Pán Rakla? Prosím? Pán Rakla? Fakla, František. Ako prosím? František Anton Karol Ladislav. Musíte hlasnejšie. Lebo ja... Pán doktor nepočuje. Ani ja. Takže František Karol Ladislav Fakla. Áno, Fakla. Nie, to je Fakla, to ja som ho odhláskoval. Koho ste odhlásili? Ja odhláskoval som si meno Fakla. Vaše meno ste odhlásili? Odkiaľ? Odhláskoval som Akože to po meno. hláskach. Áno, po hláskach. Rozumiem. A čo máte? Prestávam počuť. Čo prosím? Že prestávam počuť. Nejak sa mi buď treba vyplachnúť uši, alebo či sa s tým vôbec dá niečo ešte urobiť. Nie, že by som nepočul úplne, ale sú okamžiky, keď musím dávať pozor na ústa. Máte mžiky? Nie, ale sú okamžiky, Sú okamžiky? keď nepočujem a musím pozerať na ústa, aby som pochopil, čo mi niekto hovorí. A odkedy to máte? Viete čo, to je už, to sa tak pomaličky stupňuje už asi 3 roky, lebo ešte, jak som sa vrátil z Gabčíkova, tak odtedy sa mi to nejak tak nepasuje. No. Pani Habčíková? Gabčíková, Habčíková. do stavby. Kto by zostal? Do stavby. Vy ste pracovali na stavbe? Áno, na stavbe. A tam sme chodili pravidelne na... S pani Habčíkovou. Gabčíková. Áno, Gabčíkové. Sme pravidelne chodili na ušné prehliadky, lebo sme tam mali vždycky betón v ušiach. Acetón v ušiach je nepríjemný. A teraz máte? Nie, teraz neviem, potrebujem, aby ste sa mi na to pozreli, že či náhodou to nestačí len vypláchnuť a bude zase svätý pokoj. Dobre. Pozrieme sa na to. Pardon. A ktorom nepočujete viac? Viete čo, myslím, že je to tak na pol. Kto na pol? Je to tak asi jedna k jednej. Ako náhle je to rezonancia nízkeho tónu, tak to už taký rozkmitný. Keď je to tónina nízkeho tónu, povedzme bas, baritón, alebo taký niekto hovorí, tak tedy už ten rozkmit není taký dobrý. Vy ste boli aj na vojne, samozrejme. Však. Áno, pravda, že A u koho ste slúžili? u paradesantnej brigády Prostevov, Brno, Číslo? letište 8851. Ale to bol tretí pluk, tuším, však? Áno, Tretí pluk, však? áno. Nie, to bola 11. 11. paradesantná brigáda, ale oni patrili k tretiemu pluku. Áno. Otvorte ústa úplne. Držte a už to bude. No. Teraz sa na toto pozrite. Aha, to máte, vy ste tam slúžili tiež? Nie. Vy ste tam slúžili. No, tam som slúžil. A toto ste mali vypovedať. No, Tak pamätáte si na to, jak sa vám to tam dostalo? nie. A jak je to možné? Toto som mal v uchu. Hovorím, tretí pluk, paradesantná 11. brigáda. Už počujete lepšie teraz? O troška? Čo ja viem, možno, že aj áno. Tak? Hej. Už je to uvoľnené. Tak vy ste veterán. Proste toto je staré zranenie z vojny v podstate. Ono to dlho ostáva, človek nič netuší, Áno. potom sa to troška otočí a tento cíp na tej hviezdičke, ten vám zablokoval tú skôlasu. Skôlasa je medzi ľavým a pravým bubienokom, niečo medzi. Niečo ako stredné ucho. Hej. Tak ako je stredný útočník. Keď máte že zápal stredného ucha. Áno, to A som keď- mával ako decko. No a už to máme tu. Takisto ako keď má ten stredný útočník, tak zápal boja. Tak vy ste mali zápal stredného ucha. Áno. A tá kôlta sa plus s týmto oznakom, keď sa to pospája, urobí to myš, maš a stávajú sa takéto veci. Áno. No ale teraz už to bude len a len lepšie. Lepšie, no to som rád. Už budeme počuť, jak toto. A toto si poprípade nechajte, lebo však boj je boj a vy ste to dobojovali statočne. Každopádne
My sme mali tu ešte krídla. Teraz už prosím, kružovico, vy musíte jemne, jemne do toho fúknuť tak, že nech nevyjde vzduch, ale nech sa tá trubička, nech sa vyrovná tá trubička. Teraz mi vypískajte melódiu. Čiže napríklad... Pamätáte si nejakú pesničku, treba prší, prší? Pamätáte si? La, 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 la. Tak skúste to vypískať, ja vám budem určovať, a vy skúšte to pískať. A ideme. La, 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 tam je skrytá. Vážne.